Máme všetko? Po desiatýkrát áno, už môžem štartovať. Cítim sa tu jak sardinka. Ešte sme ani neodišli a už je z nej zdutá papuja. Buď ticho. Nehandrkujte sa. A dosť, celou cestou tu bude hrobové ticho. To si dá bublaninku. V tomto aute nepadne ani omrvinka. Zabudla som topánky do vody. Tu sa nedá dýchať. Mňa už tlačí mechúr. Už sme tam. Nechoď tak rýchlo. Máme problém. Áno, babka? Zabudla som si lieky na tlak. Koľko sa tu ešte budeme tlačiť? Mám najlepšie hudby. Letím preč, ja si spívam. Dívaj si k nám, precítiš sa so mnou. My sme púšť, ja si spívam. Veď ty si zle odbočil. Ty nevieš navigovať. Mne je zle. S ním už do auta nesadnem. S vami rovno do cirkusu. A stačilo. Chcete, aby som to otočil domov? Ešte slovo a ja to otočím. To nemôžeme mať ani jednu normálnu dovolenku. A sme tu. Á, to je krása. To ticho. Všetkých vás obládne tento techno.